Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Dnes tu mám pre vás videonávod na nádherné háčkované letné tričko Arakas. Tričko je háčkované v úžasnej zelenej farbe a zo 100% mercerizovanej bavlny, takže perfektné do letného šatníka. Je vhodné nielen k rifliam, nohaviciam, ale aj k sukni či kraťasom, teda naozaj má rôznorodé využitie. Vzor je malinko náročný na háčkovanie, nakoľko treba určitú prax na háčkovanie dvakrát nahodeného dlhého stĺpika, ale verím, že bude super výzvou aj pre začiatočníkov. Samotný krajkový vzor sa háčkuje výborne. Veľmi rýchlo si zvyknete na opakovanie. Gombíčky mu dodávajú jedinečnosť. Takže zaujímavý vzor, k tomu veľký háčik a práca ide rýchlo od ruky. Veľkosť vo videu je ML a rozmery sú nasledovné. Viac informácií a rozpis na iné veľkosti nájdete v odkaze pod videom. Môžete si vytvoriť dlhšiu, kratšiu verziu a taktiež aj vlastnú dĺžku rukáva. Ale to všetko v návode. Tak nebudem zbytočne okolo toho rozprávať, poďme spoločne pracovať. Budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám takúto priadzu. Je to 100% mercerizovaná bavlna, hrúbka DK od firmy Mariner. Je to 100 gramové klpko a odporúčaný háčik je 3 aj štvrť, čiže 3,5 až 4 vlastne milimetre. Čiže priadza. Ja k tejto priadzi použijem 6,5 mm háčik, keďže ide o letný top. Ďalej budeme potrebovať nožnice, ihlu na zapracovanie, nejaké značkovače a gombíky. Gombíky majú veľkosť 2 cm. Čiže toto. Ak to všetko máme, môžeme sa pustiť do práce. Zoberieme si priadzu, háčik, urobíme si základné očko a budeme potrebovať 56 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4. Takže máme 56 reťazkových očiek. Ideme na prvý riadok. Urobíme krátky stĺpik do druhého očka od háčika a budeme vkladať háčik sem dolu na spodok, aby sa nám to nenaťahovalo. Takže 1, 2, krátky stĺpik. Do ďalšieho očka tiež krátky stĺpik a budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, až prídeme na koniec a budeme mať 55 krátkych stĺpikov. Takže robíme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka a háčik vkladáme na spodok. Takže pokračujeme. 54 a ešte aj do posledného, čiže 55. Takže máme 55 krátkych stĺpikov v prvom riadku. Čiže takto. Ideme na druhý riadok. Na začiatku urobíme 3 reťazkové očká. 1, 2, 3. A tieto 3 reťazkové očká nám budú nahradzať prvý dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Otočím a budeme robiť dvakrát nahodené dlhé stĺpiky. To znamená, jedenkrát nahodím, druhýkrát,
Vložím háčik do ďalšieho očka. Pozor, nie do tohto prvého očka, pretože tu máme z tých 3 reťazkových očiek, ale sem do tohto ďalšieho očka. Zoberiem priadzu, prevlečiem. Na háčiku mám 4 očka. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez prvé 2 očka. Na háčiku mám 3 očka. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez 2 očka. Na háčiku mám 2 očka a ešte raz zoberiem priadzu a prevlečiem cez zvyšné 2 očka. Čiže toto je 2-krát nahodený dlhý stĺpik. Budeme robiť po jednom 2-krát nahodenom dlhom stĺpiku do každého očka až na koniec. Čiže 1, 2. Do ďalšieho očka a ideme cez 2, cez 2 a ešte raz cez 2. A znovu 2-krát nahodím do ďalšieho očka. Cez 2, cez 2 a cez 2. No a pokračujeme až do konca riadka, čiže robíme po jednom 2-krát nahodenom dlhom stĺpiku do každého očka. Znovu musíme mať v tomto riadku 55 2-krát nahodených dlhých stĺpikov spolu aj s týmto prvým. Takže pokračujeme. No a prišli sme na koniec. Nezabudnúť do tohto posledného tiež 2-krát nahodený dlhý stĺpik. Takže máme druhý riadok hotový. Máme stále 55 očiek v každom riadku. Čiže druhý riadok. Ideme na tretí riadok. Jedno reťazkové očko otočím. Toto reťazkové očko nebudeme počítať ako očko a hneď do tohto prvého očka urobíme krátky stĺpik a budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, až prídeme na koniec. Stále máme 55 očiek. No a prišli sme na koniec. Tu máme ešte 2-krát nahodený dlhý stĺpik. A nezabudnúť aj na vrch toho tretieho reťazkového očka. Čiže máme tretí riadok hotový, stále máme tých 55 očiek. Táto strana bude lícová strana a tu, kde budeme robiť krátke stĺpiky, to bude vlastne rubová strana. Čiže toto je predná strana. Ďalej budeme robiť riadky 4 až 25 a budeme vlastne opakovať riadok 2 a 3. Čiže teraz bude nasledovať riadok s 2-krát nahodenými dlhými stĺpikmi, urobíme celý riadok a potom zase pôjde riadok s krátkými stĺpikmi. Takže ideme na riadok 4. Na začiatku vždy tohto riadku urobíme 3 reťazkové očká, ktoré mi budú nahrádzať prvý 2-krát nahodený dlhý stĺpik. A ďalší 2-krát nahodený dlhý stĺpik nerobíme hneď do tohto prvého očka, ale sem až do tohto ďalšieho očka. A takisto do ďalšieho očka. Čiže striedame riadky s 2-krát nahodeným dlhým stĺpikom a riadok s krátkými stĺpikmi. Na začiatku tohto riadku dávame vždy 3 reťazkové očká a na začiatku riadku s krátkými stĺpikmi dávame jedno reťazkové očko, ktoré mi slúži na otočenie. Takže robíme riadky 4 až 25, takže opakujeme riadky 2 a 3. Pokračujeme. Vidíme sa na konci 25. riadku. No a prišli sme na koniec, ešte posledný krátky stĺpik do posledného očka. Takže takto. A máme hotových 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25 riadkov. Teraz, po tomto 25. riadku ukončíme a pôjdeme si robiť vrchnú krajkovú časť.
Čiže máme 25 riadkov hotových. Ideme si robiť vrchnú krajkovú časť. Zoberieme si priadzu, háčik, urobíme si základné očko a budeme potrebovať 29 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, čiže 29 reťazkových očiek. Toto bude vlastne dĺžka rukáva. A teraz do tohto prvého očka urobíme dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Čiže dvakrát nahodím, idem z licovej strany, čiže keby sme pokračovali ďalej. A do prvého očka dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Cez dve a ešte raz cez dve. Čiže takto. Ďalej budeme pokračovať po jednom dvakrát nahodenom dlhom stĺpiku do každého očka, až prídeme na koniec. Takže pokračujeme. No a prišli sme na koniec. Ešte posledný dvakrát nahodený dlhý stĺpik do posledného očka. A teraz urobíme znovu 29 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 reťazkových očiek, čiže znovu dĺžka druhého rukáva. Prečo dávam 29 reťazkových očiek na jednu stranu, na druhú stranu? Krajkový vzor je deliteľný číslom 7 plus jedno reťazkové očko alebo jedno očko. Čiže musí byť počet reťazkových očiek, počet očiek musí byť deliteľný číslom 7 plus 1. Čiže tu sme mali, táto základná časť má 55 očiek. Pridala som na jednu stranu 29 očiek, na druhú stranu 29 očiek. Teraz máme dohromady 113 očiek. 113, keď vydelíme 7, vznikne nám 16 krát opakovaní vzoru plus jedno, vlastne to krajové očko plus jedno očko. Čiže vzor musí byť teda násobkom čísla 7 plus 1, preto máme teraz na každej strane pridaných 29 očiek. Ideme na ďalší riadok. Teraz bude nasledovať riadok s krátkými stĺpikmi. A keďže robievali sme na začiatku toho riadku s krátkými stĺpikmi jedno reťazkové očko na otočenie, čiže tu takisto urobíme ešte jedno reťazkové očko, ktoré bude slúžiť vlastne na to otočenie. A budeme robiť krátke stĺpiky, to znamená, že začneme znovu do druhého očka od háčika a znovu beriem takto zo spodu, tak ako sme robili na začiatku. Čiže ideme 1, 2, 3, 27, 28, 29. Čiže 29 reťazkových očiek, prešli sme si po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Teraz ideme ďalej pokračovať a urobíme vlastne 55 krátkych stĺpikov vlastne cez tú strednú časť. Takže ideme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka.
Takže ešte pozor aj do tohto posledného očka. To je vlastne to 55. Čiže prešli sme si tú strednú časť. A teraz zase budeme dávať po jednom krátkom stĺpiku do každého reťazkového očka. Čiže budeme mať znovu 29 krátkych stĺpikov. No to sa mi tu nejak skrútilo. Znovu dávame do spodného očka. Takže ideme. 1, 2, 28, kopa, 29. Čiže takto. Jedna strana, druhá strana. Čiže toto je rubová strana, toto je lícová strana. A z lícovej strany teraz začneme robiť vzor. Avšak, ak by ste chceli ten rukáv, aby bol kratší alebo dlhší, takže buď teraz pridáte po 7 očiek, alebo budete po 7 očiek uberať. Čiže vzor je násobkom čísla 7. Čiže pridávame alebo uberáme po 7 očiek. Takže ideme na konkrétny vzor, ideme na prvý riadok zo vzoru. Na začiatku jedno reťazkové očko, ktoré mi bude slúžiť na otočenie. Otočím, aby sa mi to neskrútilo, ako to mám takto. Otočím. Do prvého očka hneď krátky stĺpik. Jedno reťazkové očko. Teraz dve očka preskočíme a do tohto ďalšieho očka ideme robiť bublinku. Bublinku budeme robiť tak, že 3-krát nahodíme. To znamená, prvýkrát vložím háčik, prevlečiem. Druhýkrát vložím háčik, prevlečiem. A tretíkrát vložím háčik, prevlečiem. Takto mám na háčiku 2, 4, 6, 7 očiek. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez prvých 6 očiek. Na háčiku mám 2 očka, zoberiem priadzu a prevlečiem cez 2 očka. Čiže takto budeme robiť bublinky. Jedno reťazkové očko. Znovu do toho istého priestoru, do toho istého očka urobíme znovu bublinku. Takže ideme jedenkrát, druhýkrát, tretíkrát, prevlečiem cez prvých 6 očiek a ešte cez 2 očka. Jedno reťazkové očko. Teraz do ďalšieho očka urobíme tiež bublinku. 1, 2, 3, cez 6, cez 2, jedno reťazkové očko a ešte jednu bublinku do toho istého očka. 1, 2, 3, cez 6, cez 2, jedno reťazkové očko. Teraz 2 očka preskočíme do ďalšieho krátky stĺpik. Čiže takto robíme prvý riadok a znovu jedno reťazkové očko, 2 očka preskočíme, do ďalšieho ideme robiť bublinku. 1, 2, 3, cez 6, cez 2, jedno reťazkové očko, znovu do toho istého miesta, bublinku 1, 2, 3, jedno reťazkové očko, teraz znovu do ďalšieho očka, bublinku 1, 2, 3, jedno reťazkové očko a ešte jednu bublinku do toho istého očka, 2, 3, jedno reťazkové očko, 2 očka preskočíme do tretieho, do ďalšieho krátky stĺpik. Čiže takto. A budeme vlastne odtiaľto opakovať, až si prejdeme celý riadok. Čiže vidíme sa na konci.
jedno reťazkové očko, raz, dva, do tretieho. Raz, dva, tri. Ešte jednu bublinku do toho istého miesta. 2, 3. Jedno reťazkové očko, dve očka preskočíme a do tohto vlastne posledného ide krátky stĺpik. No poď. Takže prvý riadok zo vzoru máme hotový. Na rukáve raz, dva, tri, 4 krát vzor, na vlastne tom strednom dieli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, skoro 8 krát vzor, vlastne 8 krát vzor a zase raz, 2, 3, 4 na rukáve, 4 krát vzor. Ideme na druhý riadok zo vzoru. Na začiatku si teraz urobíme začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. Ako na začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky nájdete v odkaze pod videom, alebo môžete použiť dve reťazkové očka, ale ja mám radšej toto. Tu si môžem vložiť značkovač, aby som vedela, kde mám potom očko hľadať. Čiže začiatočný dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko a do toho istého očka sem ešte jeden dlhý stĺpik. Čiže sme si spravili takéto Včko na začiatku. Teraz 5 reťazkových očiek. Raz, 2, 3, 4, 5. Celý tento oblúčik preskočíme a ideme sem do tohto krátkeho stĺpika z predošlého riadku a urobíme Včko. Čiže dlhý stĺpik, reťazkové očko a dlhý stĺpik. Takto. A znovu 5 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5. Celý oblúčik preskočíme a sem do tohto krátkeho stĺpika z predošlého riadku ide Včko, čiže dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko, dlhý stĺpik. No a takto budeme pokračovať ďalej, až prídeme na koniec. Čiže 5 reťazkových očiek, 3, 4, 5. Oblúčik preskočíme a do krátkeho stĺpika ide Včko, dlhý stĺpik, reťazkové očko, dlhý stĺpik. A pokračujeme až do konca. No a prišli sme na koniec. 3, 4, 5 reťazkových očiek a takisto Včko aj do posledného očka, čiže do toho posledného krátkeho stĺpika z predchádzajúceho riadku. Dlhý stĺpik, reťazkové očko a dlhý stĺpik. Čiže druhý riadok zo vzoru máme hotový. Ideme na tretí riadok. Otočíme. Na začiatku začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. Znovu si môžeme vložiť značkovač. Jedno reťazkové očko. A do tohto Včka budeme teraz robiť bublinky. Urobíme tam len dve. Na začiatku teraz urobíme len dve bublinky. Takže ideme 1, 2, 3. Jedno reťazkové očko. Jedna bublinka a ešte jednu. Raz, 2, 3. Jedno reťazkové očko. Teraz urobíme dlhý stĺpik a dlhý stĺpik urobíme sem medzi tieto, čiže o 2 riadky nižšie medzi tieto bublinky. Čiže urobím dlhý stĺpik a idem takto háčikom sem medzi tieto. Čiže sú dve bublinky, ideme sem a urobíme dlhý stĺpik. Čiže takto. Znovu jedno reťazkové očko. A teraz sem do tohto Včka budeme robiť takto 4 bublinky. Čiže ideme jedna bublinka, jedno reťazkové očko, druhá bublinka, jedno reťazkové očko,
tretia bublinka, jedno reťazkové očko a ešte jednu bublinku, 2, 3, jedno reťazkové očko a znovu tu máme ten reťazkový priestor a bublinky z toho o 2 riadky nižšie, čiže urobíme dlhý stĺpik a znovu sem medzi tieto, čiže tu máme dve a sem doprostred urobíme dlhý stĺpik. Čiže takto. Ten dlhý stĺpik robíme sem medzi tie bublinky dve. Či medzi tieto dve bublinky z tých 4. Čiže sem. A znovu jedno reťazkové očko. Urobíme sem do tohto Včka 4 bublinky. Medzi nimi je vždy jedno reťazkové očko. Raz, 2, 3, čiže 4 bublinky, jedno reťazkové očko a teda dlhý stĺpik robíme sem, dúfam, že to dobre vidieť, sem medzi tie bublinky, čiže tu máme dve, čiže sem. No a rovnakým spôsobom pokračujeme celý tretí riadok až do konca, čiže sem do týchto večiek robíme po 4 bublinky, medzi každými jedno reťazkové očko. Pokračujeme. No, prišli sme na koniec. Opa. Tu máme to posledné Včko. A do ňoho urobíme 2 bublinky. Raz, 2, 3. Jedno reťazkové očko a ešte jednu bublinku. Raz, 2, 3. Jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik vlastne sem do toho dlhého stĺpika z predošlého riadku. Takže máme už aj tretí riadok hotový. Ideme na 4. riadok. Jedno reťazkové očko, otočím, krátky stĺpik do prvého očka. Teraz 3 reťazkové očka a Včko budeme robiť sem do tohto dlhého stĺpika z predošlého riadku. Čiže toto preskočím a ideme sem Včko. Jedno reťazkové očko, dlhý stĺpik. No a ďalej to poznáte, 5 reťazkových očiek, 4, 5. Celý oblúčik preskočím a Včko robíme teda do tohto dlhého stĺpika z predošlého riadku. A rovnakým spôsobom si to prejdeme celé až do konca. 2, 3, 4, 5. Oblúčik preskočím, Včko ide do dlhého stĺpika z predošlého riadku a pokračujeme až do konca. No a prišli sme na koniec. 3 reťazkové očka a krátky stĺpik do posledného očka, čiže do toho krajného dlhého stĺpika. Takže takto. Takže základné 4 riadky zo vzoru máme hotové. Ďalej budeme pokračovať rovnakým spôsobom a vlastne ako keby sme opakovali 1, 2, 3, 4. Tieto 4 riadky budeme stále opakovať. Čiže znovu začneme týmto, čiže na začiatku krátky stĺpik, jedno reťazkové očko a budeme robiť bublinky do tohto Včka, avšak miesto tohto krátkeho stĺpika budeme robiť dlhý stĺpik a budeme ho vkladať sem medzi tieto dve bublinky. Takže ideme na riadok 5.
jedno reťazkové očko, ktoré slúži na otočenie, otočím krátky stĺpik do prvého očka, opa, jedno reťazkové očko a bublinky robíme sem do tohto Včka, čiže tak ako tu, čiže robíme 4 bublinky, raz, 2, 3, reťazkové očko, raz, 2, 3, reťazkové očko, raz, 2, 3, 3, reťazkové očko, raz, 2, 3, reťazkové očko a teda dlhý stĺpik znovu medzi. Čiže 2, 2 medzi bublinky. A znovu jedno reťazkové očko a pokračujeme, robíme bublinky do týchto Včiek. Čiže robíme 5. riadok. 5. riadok prakticky kopírujeme tento prvý riadok, čiže tuto sa nám to vlastne mení iba na tých začiatkoch, pretože sa nám to posúva. Máme vždy tie bublinky medzi. Tu máme a zase máme medzi. Tu máme medzi a tak ďalej, zase tu bude medzi. Čiže týmto spôsobom pokračujeme ďalej. Keď budeme mať týchto bubliniek, raz, 2, 3, 4, 5, 6 krát ich zopakujeme, prídeme na koniec, ukončíme. Čiže máme hotovo. Rovnakým spôsobom si uháčkujeme aj druhú časť, druhý diel. Ideme si spojiť vrchnú časť, čiže prišiť takýmto spôsobom gombiky. Vnútorná rubová strana ide dovnútra, licová strana ide takto k sebe. Čiže takto si to narovnáme. A tu, keď sa pozriete, tak spájame vrchy tých oblúčikov. Čiže tu na kraji tie dva krajné dlhé stĺpiky a tu na tieto vlastne. A robíme 6 oblúčikov, čiže tu máme na začiatku 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čiže takto 6 krát spojíme na jednej strane, takisto na druhej strane. Tu hneď máme na kraji 1, 2, 3, 4, 5 a ukážeme si teda, akým spôsobom to spojíme. Rovnakou stranou treba dať tie gombičky, aby si nemali tie nápisy všelijako, alebo podľa toho, aké máte gombiky. A spájame to vlastne tu na cesto reťazkové očko. Tu. Čiže prišieme gombík. Tu, cesto reťazkové očko. Takže máme prišité, čiže spájame tu na vrch. To je prvýkrát, druhýkrát, tretí, štvrtý, piatý, šiestýkrát. 6 krát na jednej strane, 6 krát na druhej strane. Zostali nám raz, 2, 3, 4, 5 voľných, čiže tu máme otvor, výstrih. No a ideme si to takto spojiť, ten bok. Takto. Čiže aj tu rukav. Znovu, licová strana je zvonku, čiže tak ako sme prišívali gombičky, čiže licová strana je zvonku. A ja začnem tu odtiaľto, kde mám priadzu, ja si nadpojím
Ako nadpojiť priadzu nájdete v odkaze pod videom. Čiže toho zašívania bude síce dosť, ale keďže si nadpojím, bude mať zase o niečo menej. Takže nadpojíme priadzu. Čiže mám. No a ideme. Čiže zvonku máme lícovú stranu. Idem hneď do tohto prvého krátkeho stĺpika, čo tu máme. Prevlečiem a 3 reťazkové očka. 1, 2, 3. Z tejto druhej strany, tu kde máme tiež krátky stĺpik, prevlečieme a urobíme iba pevné očko. Čiže takto. Teraz 5 reťazkových očiek. 2, 3, 4, 5. A urobíme pevné očko tu, kde máme vlastne ten krajný krátky stĺpik z tohto dieliku. Čiže pevné očko. A znovu 5 reťazkových očiek. 3, 4, 5. A pevné očko tu do krátkeho stĺpika zase z druhej strany. A znovu 5. 1, 2, 3, 4, 5. Čiže tento dvakrát nahodený dlhý stĺpik preskočíme a sem do tohto krátkeho. Pevné očko. 1, 2, 3, 4, 5. A sem do krátkeho pevné očko. A pokračujeme, až prídeme na vrch. 4, 5. No a prišli sme na vrch, ešte 5, 1, 2, 3, 4, 5. Čiže sem, tu kde sa nám už vlastne vytvára rukav, tu na vrch toho krátkeho stĺpika. Teraz 3 reťazkové očka a spojíme tu do krátkeho stĺpika toho krajného tiež pevným očkom. Čiže toto je bočná strana, takto. No a ešte ideme ten rukav. Tam budeme dávať už iba 3 reťazkové očka. 1, 2, 3. A teraz odrátame si. Tu sme mali, kde sme spájali. 1, 2, 3. Pevné očko. 3 reťazkové očka, takisto tu z druhej strany, 1, 2, 3, pevné očko. Keď sa vám dá, môžete aj takto cez 2 očka, samozrejme, aby sa to nenaťahovalo. A znovu 3 reťazkové očka, 2 očka preskočíme do tretieho, pevné očko. 3 reťazkové očka. Čak, neviem, koľko som narátala. 1, 2, 3. A znovu z tejto strany 2 očka preskočím do tretieho. Pevné očko. A prídeme vlastne až na koniec.
prišli sme na koniec. Raz, dva, vlastne do tohto posledného. Pevné očko. A teraz len dve reťazkové očka. A tu, kde sme vlastne, tu, kde máme vlastne na koniec, spojíme tiež pevným očkom. No, ukončíme. No a potom zašijeme samozrejme konce. Čiže takto. A tu máme ten bok. Čiže tak. No a ideme si urobiť ešte spodnú časť. Ja začnem odtiaľto, od tohto, tu kde máme vlastne tie krátke stĺpiky, kde sme mali, čiže tu do tohto očka si nadviažem priadzu. Jedno reťazkové očko a krátky stĺpik do toho istého očka. Teraz tu máme tie 3 reťazkové očka, čiže ten reťazkový priestor, doňho pôjdu 3 krátke stĺpiky. Raz, 2, 3. No a budeme ďalej robiť po jednom krátkom stĺpiku, vždy tu, kde sme mali vlastne tie krátke stĺpiky. Čiže po jednom robíme. Až prídeme znovu k reťazkovému priestoru. Tam, kde máme reťazkový priestor, urobíme 3 krátke stĺpiky a znovu potom pokračujeme druhou stranou, až prídeme na koniec. Takže po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. No a prišli sme k tomu reťazkovému priestoru, čiže tu do toho reťazkového priestoru 3 krátke stĺpiky. Raz, 2, 3. A pokračujeme ďalej po jednom krátkom stĺpiku. Až prídeme na koniec. No a prišli sme na koniec. Čiže posledný krátky stĺpik, do tohto posledného očka vkladám značkovač, budeme určovať koniec riadka. Teraz nebudeme spájať, ale budeme pokračovať ďalej. Tu máme ďalší vlastne krátky stĺpik. Už tu. Čiže tu, tu, tu. A budeme robiť tak, že budeme dávať iba do tohto zadného očka, do týchto zadných očiek budeme robiť krátke stĺpiky. Čiže nespájame, ale budeme pokračovať ďalej po jednom krátkom stĺpiku do každého očka a budeme brať iba takto zadné očko. Čiže iba do zadného. No a prejdeme si to samozrejme celé dokola. No a prišli sme na koniec. Krátky stĺpik do zadného očka aj do posledného očka. Vrátim naspäť značkovač a pokračujeme ďalším riadkom, čiže pokračujeme ďalej rovnakým spôsobom. Čiže ideme na tretí riadok. Čiže robíme po jednom krátkom stĺpiku, do každého očka berieme iba zadné očko a robíme dokola, nespájame. Takže pokračujeme. Takže prišli sme na koniec, keď máme hotových 1, 2, 3, 4, 5, 6 riadkov. Do ďalšieho očka urobíme pevné očko. Ukončíme a zašijeme koniec. Samozrejme, tento spodný paten si môžete urobiť akokoľvek potrebujete, ako sa vám páči.
Čiže hotovo. Nezabudnúť pozašívať všetky konce. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. No a budem veľmi rada, ak sa mi so svojimi prácami pochválite prostredníctvom sociálnych sietí. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si zás niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!